Takže, Lidka, všetko jasné? Uh-huh. Lidka, zvládneš to, že? Nie ako títo henty, los dementos. No dovol, my sme sa snažili. No jasné, pre dobrotu nášho brotu. Samozrejme, že to zvládnem. Nie je to môj prvý výstup pred kamerou a kamera ma miluje. Lidka, nechceš si to ešte raz? Pokoj. Prosím ťa, prejsť. Pokoj, všetko viem. Všetko viem. No, tak poďme na to. Dobre, tak klapka 1 400 000 poprvé. A akcia. Vitajte v autoservise Brázda. V malebnej obci Krivé vám ponúkame všetko pre vás. Aj vašich štvorkolesových miláčikov. Uspokojíme všetky vaše potreby. To je hrozné. To je hrozné, prepáčte, to znie ako nejaká erotická reklama. Ale počkaj, veď nechaj ju, však na toto sa chytia, dobrá je. No, jasné. Buďte ticho, kým nepoviem. Stop! Ale nie, prečo sa nedržíš scenára? Sú tam dôležité informácie, rozumieš? Nie tieto, tento program 18+. Bráško, neblbni, však ale tak toto malo šťávu konečne. No, váku, ešte keby si sa trochu predklonila. Trošku. Čo toto? Však prestaňte po nej tak kúkať, čakáš, slintáte. Láska, prosím ťa, nevšímaj si ich, dobre? Luka, môžeme? Hej, a vy držte už huby, lebo pôjdem domov a točte si to na mobily pre mňa za mňa. Tak, Lidka, ideme. Príďte do autoservisu Brázda. A vďaka šikovným ručičkám Kriša Brázdu budete mať vždy len bezpečnú jazdu. Aké to bolo? Čo? Aké ručičky? Čo som nejaká nechtárka? Nie. Mala si hovoriť o diagnostike. Ale diagnostika je jedno príšerné slovo. Ak sem niekto príde, tak len preto, lebo si bude myslieť, že ťa tu nájde takto narichtovanú na kapote. Prečo by mala byť na kapote? Ja sa tu snažím bez toho, aby sme si dohodli honorár a ty ma tu ešte dočubeš? Tak si tu koktaj sám, ja mám toho dosť. Odchádzame. Lidka, potrebujeme ešte jednu, prosím. Nie, môj čas vypršal. Iba kvôli zvuku, prosím. Vynikajúca si bola, skvelá. Ja pôjdu na prvé. Si spokojný? S týmto? Nie.